200 max. Leď až do také do... Pozri im drog tie kľúče, či nemajú. Nemajú nikto. Aj ten vedľa teba, čo bol? Prvý podľa mňa s kľúčom vyskočil. Ľubo, zrol si muž? Rýchlo bež do klenu bež. Teraz zvrtni a bež do klenu až. Tam ťa určite nebude môcť nasledovať až. Nikto nemal kľúče. Čiže som strelal potom Birmanovi, už na teba mieru, Ľubo. Ľubo, chápeš? A potom si tu rýchlo príď pre zúvečko, bo ti ho rozdzigajú. Čo? A už som začal chytať reč. Ale ty vole, nám zničili zúvečko čupky jedné. Oha, ešte ma dali. Dadol za minigun rášek, suka! Budem strieľať, suka! Za rodinu! Ty ho nepáni zaujíma už. Ty vlastne, všetko si motal. Už je niekto vo výbore, to nebude asi o teba. A on len kričal, suka, pizdec. Сука, как я сдохни, блядь, сдохнешь и ты, блядь. Čo? Ty got I. Ty got I. Keď takom, keď presne trafíš na jednu ranu, bum, konec. Ale pozri, aký ten Birman sa bojí, nie? Strelíš raz po ňom a už nevychodia. Taký posratučký Birmaník. Rusky kričali, blieť, suka, suka, pizda. To je ich kamoš? Hej, Birmanov kamoš, sú fastro na ostatné. Aj PPPL mod, aj Baltazarom. Normálne prístaň. Ľudia, hlavne si daj kľúč. Nie, že to rozzigáš, kurva, bo všetko bude na zmar. Čo? No vrem, pozri A nie, aj a vo ruksaky. vrtulníku není? Pober všetko a rýchlo odlož. A kúp si tu bird a poď sem, po auto. Čo rozzigajú. Jaže normálne, ja už som išiel ničiť to auto. Jaže ty vole, z toho SUVčka, z toho Blackhawku sa stalo, pretransformovalo. Bo a Blackhawk nikde nič som nepočul zlietať, vieš. Kde sú tí kare? A teraz ja poviem, suka, pozeraj teraz, jak vybuchnem. Čo strieľa? Ban? Trade failing, a čo si robil v trade? Jaký trade feeling? Si natáčal? Máš? No, tak to je dobré. A čo si urobil v trade? Trader feeling znamená utekať